musí útočník být, jeden z dvou útočníků, alebo... Rybajnoč dokáže vystrelit zvenče ďalky a čo sa to deje vo aréne? 68. minúta a one man show srbského futbalistu. Papuča pokyná, to bol per. Práve druhý menovaný by to mohol skúsiť spoza. Do 5. ligy, no a následne 4. septembra v ten ďalší týždeň. Kabeluša. Doslova. Pridať ďalší trenčiansky gól, je to tak. Teraz opäť Bajnovi skúsi to opäť strávať. Áno, a Jurásovi to gól ešte. Niegoš Kupusovi. Nič nie, Bajnovič, Suárez. Dve do dve vlny, Bajnovič a Jurás. Zápas. Montana Letenaja, ten pekne sklepáva Bajnovičov. Pre Bajnoviča sa odkýl. A na to prišiel do Trnavy a preto si ho aj vybral. Tréner Gašparík. Bajnovič. Pekný krížny pas. Yeah.
Jack.